Uchain. Výkonný blockchainový ekosystém novej generácie, z ktorého môžete profitovať už dnes. Ako? Na raste kurzu, hyperdeflačný model a obmedzená ponuka 100 000 coinov vytvárajú trvalý dopyt po materskom coine ekosystému Uchain, UCN, a podporujú rast hodnoty UCN, splitting a freezing. Zmrazte svoje tokeny a získavajte denné odmeny v UCN priamo do vlastnej peňaženky ekosystému uWallet. Staking a voting. Zapojte sa do rozvoja blockchainu a získavajte stabilné odmeny v hlavnom coine ekosystému obchodný bot, spustite uTrading bot a zarábajte USDT automaticky. Boti sú dostupní na platforme uTrading úplne zadarmo. Obchodujú obchodné páry UCN USDT a BTC USDT na top kryptoburzách. Holding a trading. Držte alebo aktívne obchodujte UCN na burze. Obe stratégie vám môžu prinášať profit. Partnerský program. Pozývajte nových účastníkov a získavajte štedré bonusy z ich aktivity. Využívajte produkty ekosystému v reálnom živote, napríklad kryptodebetná karta UCard sa už dávno stala mostom medzi kryptomenou a fiatom. Pridajte sa k Uchain a začnite profitovať už dnes. Aktivujte obchodného bota, stakujte, holdte a premieňajte krypto na reálne príležitosti.